si dám. Takže Forward Fitness Team, máme kvalifikáciu druhú. Ja som Kubo. Marek. Rado. Tu máme Činky. Činky. 20 kg a 20 kg kotúče na oboch stranách. Ja že robíš vývad, nevyvážené. Aj dámsku určitú a 10 kg dámsku kotúče. Detsku. Časom je ako mi všetko. Ideme na to? Yes, let's go. Bandaže, nakrýdujte. A rataj. Budem. A nahlas. Dobre, no. Môžeme? Ale práve sa to. Dobre. Takže za 10. Poď. Tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Pekne, poď. Poď. Jedenásť, dvanásť, 13, 14, 15, 16. Poď. Poď. 17, 18, 19, 20. 21. Poď. 22. 23. 24. 25. Poď, Marek. Poď. 26. 27. Rozmaľaj. Poď, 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 poď! 28. Kto je? 29. Čo je to presne? 30. Ideme? Raz. Dva. Poď, poď, tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tridsať jedna. Začnem trepiť. 32. 33. 34. 35. 36. Ešte ja. 37. Zapňu. Poď. Ešte ja. Poď. 38. 39. 40. Podľu. Raz. Dva. Tri. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Jedenásť. Dvanásť. Trinásť.
14, 15, dobre. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Poď, Marek, poď! 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Otačaj to, Peťa. Poď. Super. Jeden. Pekne. Marek, vydýchaj dobre, pohode. Pekne. Hop. Pekne, hop. Výborné. Počkaj na to trocha. Super. Poď, Marek. Ako nič. Pekne, hop. Super. Tak. A pusti sa. Hop. Pekne, poď. Výborné, hop. Hop. Poď. Pekne. Super. Čo chcem, že si tá dvie rovi zabudol. Hej, posom je už. Pekne, už. To sú Česu Bari. Nijak v tom oficiál videu. To je zároveň si. Pekne, poď! Paráda! Ale vytrať sa. Hop! Pekne. Ak treba, kudne si oddychni. Super. Poď. Pekne. Tam. Pekne. Posledný. Poď. To jo. Parada. Čo si kokol spal dosť. Vidia, Mare.
výraz. 5. Pekne. Rado tiež. Radši 30 sekúnd pauzu, ako sa tam trápiš. Aby si... Super! Pekne. Parada. Pekne. Poď. Pekne, pekne. Hop! Nevadí. Raz. Výkrát. Dobre, je to. Pohode. Pohode. Koľko mám? Jeden. Jeden. Začína pekne trpnúť. Pekne, dobro. Je tam, super. Marek, ideš. Poď, Marek. Taký vlastný, ale... Nevadí. Poď. To je jedno. Teniš. Teniš, že tam bude ten klip. Ten klip. Hop. Pekne. Pekne, poď. Pusí sa tak, pusí sa. Super. Super! Výborne! Pekne! Hop! Nádhera! To je ono, ešte dva! Hop! Poď! Super! Poď! Hop! Hop! Poď! Je tam! Pekne! Bomba! Bomba! Pozor na to trocha! Lulu, poď! Super! Čo si kľúk? Poď ešte minútka a pol! Pekne, 6! Ja si nepôjdem, čo? Poď, ideš, Kubo. Pekne. Raz. To je on. Parada. Ja mi 7 už, čo? Či 6? 6. 4. Super. Poď. Pekne. 5. Hop. Poď, nevadí, nevadí, oddychni, vytras. V pohode. Ešte minútka, poďte! Posledný, poď Kubo. Hop, je tam. Parada! Super, poď, poď, Rado, poď. Pekne, Rado. To, poď! Super, si polovic, poď. Štvrtý. Pekne! Poď! Nevadí, nevadí, nevadí. Dýchaj, dýchaj, dobre, dýchaj. Dobre. Poď, máme dobre. Ešte 20 sekúnd. Poď, to dokončíš ešte. 2. A teraz. Hop! Pekne! Pekne! Musí sa dozadu. A ešte jeden, poď! Hop! Nevadí, nevadí, nevadí. Nevadí, dobre, pekne. Čas. Dobre, čas. Pekne, super. Super. Ja mám ruky do ruči, ak